Takže čaute banda, vítam vás pri mojom hernom challenge z hry Fortnite, pretože som sa rozhodol, že chcem skin a zadarmo. Takže výzva je takáto, takže som zvedavý, za akú dlhú dobu získam skin zadarmo, tento, ktorý vyjde teraz, ktorý vidíte na obrazovke, a je treba dosiahnuť 50 levelov za 7 týždňov. Čiže táto challenge je na 7 týždňov, ale dúfam, že mi to tak dlho trvať nebude. Takže nebudeme sa ďalej zdržovať. Poďme do hry! A máme tu takýto pekný skiníček. Toľko sa mi páči táto diablica, ozrie, aké krásne rohy má. No, dúfam, že nebude nič blbnúť a myslím, že môžeme sa pustiť do toho. Takže dám playa a dáme si klasika, budeme hrať solo. Nepíšte mi prosím vás do komentárov, či si môžete so mnou zahrať, pretože toto chcem dať solo. Takže, ideme na to. Naša výzva, dámy a páni, práve začína. A nás to hodilo do hry, výborne. A ja že spravím srpte rvúci preslov, aby mi dali všetci pokoj, pretože ja chcem skin. Takže vidíme, grafika je zase na figu zo začiatku, ale hádam sa to počas hry upraví. A prečo mám na chrbte hen tú kvetinu? Počkej, tam som niečo videl, takže ideme sa pozrieť tam. Kámo, ale tento svet sa mi páči. Prečo mám toto? Však ja som si to všetko menil. Nie, sa mi to rozesralo. Sakra práce, bože, ale tá grafika je hnusná ze začiatku, pokiaľ sa ti textúry načítajú. No, takže asi budem musieť chvíľočku lútiť, dnes sa mi to... Takže máme level 1, začíname na level 1, hej, takže som zvedavý. Pojsem, dočkaj, teba som nechcel, ale nevadí, ukáž toto, čo tu máme. Toto by som si aj mohol dať, nie, toto chcem, ďakujem. Čo tu máme, ešte ukáž, to je čo, importuacioný baz megoláky. Á, pistolka, inak pistolka sa mi celkom osvedčila. No, ja si myslím, že sa... moja obľúbená paráda, tak to som chcel. A, dočkaj, tam je ešte voláče vnútri, budem sa poradne nalútiť, pretože action. Bude actually famoznus, kluznus famoznus. Výhľová zbraň, daj sem. Kámo. Ne, není to moja obľúbená. Klíček, ukáž, tu máme. Ryby nechce. Wow, tak to si nenechám ujsť. Rozcapem to tu, všetko to tu rozcapem. Okej. Takže, čo tu máme ešte? Máme tu niečo, čo by sa mi hodilo, alebo môžem ísť už preč? Evidentne už asi nie, ale... Ja som mimo zóny! Kámo! No počkaj, ale mám ísť cez vodu? Ja som mimo zóny! Toto neviem dopadne dobre. Kámo, ale tak čvachta sa tu jak oné. Kaper na suchu. Haló, oponenti, ste tu niekde? Ja zbíram XPčka, haló. Tady to si to prejdeme pekne hore, že... augmenty ešte nechcem, dobre. To využijeme za chvíľečku. Bože ide. Ide bože. Zbraň, výborný, takže poprosím, tak to potrebujem sa poradne vyzbrojiť. Lekárnička, čoho sa zbavím? Tohto. Ďakujem, toto si poprosím. Toto rozbijeme. Toto sa bude hodiť. Pokaž sa to vymeníme. A musím sa s toho onom rozlučiť a ja nechcem. Všetko toto rozbijem. Wow, preč. To bolo... nie. Ono mi to dalo hit. To musím vylečiť, ha. Nabláznil som sa seba. A poškodil som sa. No nevadí. No dobre tedy. Tak inak. Ideme to tu pozrieť, čo tu máme. Ja nechcem pomrieť hneď prvú hru. Okej, čo tu máme? Wow, ale čo mi tu zacengalo? Takže kapanek tu budeme asi teraz. To je tá moja. Daj sem. Kamarát, iba rýchlejší. Nie, seká sa mi to. Takže my ideme do mesta. Koľko tu máme ešte? 61, žiadny kill. To je hamba. Abakaz môže sa hambiť. Ešte ani jeden kill si nedal. Hlavne, že ste XPčka zbírali. Tak to skin nebude. Čakaj, si toto zbehneme dole z kopca. Ideme tuto. A očujem, tam mu sa strýla volade. Takže poďme na to. Dáme akože, bude zo začiatku troška asi nudný ten gameplay, pretože momentálne to nemá žiadnych oponentov. Nie, boss, dám bossa. Dám ho sám. Budem ho provokovať. Idem provokovať bossa, alebo... Ideme si zahrať dnes po spýtko. Pozor, boss.
Ukáž, dobré, výstup, tu bude veselo. Tu, ukáž, daj mi volačo, máme náboje. A fasa, bolo tu niečo, výborné. Musím sa vylúčiť, dobré. Musím ich vyprovokovať, budem ich vábiť na seba. Prečo idem hentať, keď musím ísť na opačnú stranu, bože. Ja som tak marný. Toto môžem rozbiť? Počkaj, volo, čo mi tu ukazuje. Daj mi to. Výborne, áno. Toto som chcel. Sám sebe som to hodil pod nohy. Tak ale toto nebude mať dlhú životnosť takýmto spôsobom, keď budem pokračovať. A ideme si zajazdiť na motorke. Kámo. Wow. Kde ideš? Vyšlapeš to? Jaj, nie. Wow. Kámo, videl si to? To bola pekná jazda. Toj. Wow. Aha, pod vodu. No dobré, lenže teraz som prdeli, jak sa odtiaľ tu dostať. No nevadí, nejako to dáme. Ešte troška si švihneme, hej, troška si švihneme. A tu máme volačo, daj sem, daj sem. No, oh, prase zase. Čo, prase, dočkajte, na teba si spravím challenge potom. Ta. Kámo, není možné, aby som ešte nikoho nestretol. No a s polovicami životov, akože moc toho nenarobím, ale tak ujďas. Neschovávaj sa, ja som ťa videl. Aha. Čo je? Ale! Ja som vedel, že to bude sekať. Takýmto spôsobom to bude zaujímavé. A už padáme. Kámo, ja sa nevidím. Á, tu som. A kde mám ský? No, čak za to. A ideme do tej pevnosti. No, tak prvé som si moc nedáral teda. Nie som na seba akože hrdý. Ale máme tu nejakých hráčov, čiže padli sme do rovnakej lokality, čiže môže tu byť kľudne vzrušo. Ale tu toho lútu je. Aha. No, pani už bože. To trvá. 4000 XP, čo mám. Aha. Takže vole to po mne pálí a ja nemám ešte ani onú pištolku. Kok sa spavnul sa prede mnú ony. Ucapenťa. Lacné víťazstvo. Á, skutočne si nemala nič normálne. Ale mi zebralo tiež, takže toto není dobré. No, mám prdlačku, všetko som tam nehal. Okej, toto máme tu. Fasa. Takže čo tu máme? Broku, výborne, to sa bude hodiť. Toto si poprosím. No. Toto neviem, na čo to bude slúžiť, ale tak hádam sa to dozviem. Dačkaj, tu bolo vola... Jo, tu je tá paradička, džunglička. Kámo, tu sa strílajú? Aha, tam je. Dobre, prekvapím ho. Kde? Počkaj. Á, máme. Parada. Máme tu niekoho? Máme. Dúfam, že si ma nevšimol. Kde si išol? On s druhou. Na čo mi je tá ryba? Ale, bože, ja som tiaj. Ja, ty si mal exotickú zbraň, to za to. Aha, pozri. Aha, takže on mal exotickú zbraň. Ja som mal prdlačku. Plúvátko na one, na hra. Dobre. Takže dúfam, že sa mi grafika už upravila a je o niečo lepšia. Takže ideme hentam kuky do dzeziny. Pretože v dzezine môže byť niečo dobré. A ja si to samozrejme nechcem niečo nechať. Myslím, že to bude tretí zápas, dajte som nedáva ani kill. Hámbi sa. A to ste s kým zadarmo. No, tak ja by som... Bože, toto ma tak irituje, že to tam mám. Nemôžem to zmeniť už. Á, kukurica.
Všetko to tu rozbijem. Poď sem. Teba chcem. Aj teba si zoberiem. No, takže poďme... Ó, motorečka, fajn. Očkej to... No, telefóna hneď tu po mne pála, no. Kámo, prečo mám zeleninu? Toto si poprosím. Ó, ty máš fialkovú, daj mi. Ďakujem. Mal som menšie trpeníčko a ja sa musím hýnuť, pretože vola do po mne pália. My sa vylečíme. Musíme sa vylečiť, pretože takto sa to nedá. A daj si ešte jednu. Kámo, ale daj ho z pištolu. Fajn. Nesťem zeleninu. Zeleninu si nechaj, nepotrebujem zeleninku. Nič. Wow, troška sa uklnie, hej. Wow, zaaktujeme. Ha, paráda. A ja môžem radiť aj z myšku, no super. Pozri, jak to ide. Need for speedko. A ako kde ste ísť? No, obe tu veselo. Sme naspäť v lobíčku. Takže prvý deň challenge čistá katastrofa. Prvý deň challenge čistá katastrofa. Pôjdeme do mesta. No. Je vidieť, že toto som už dlho nehral. Asi sa k tomu budem musieť vrátiť, pretože nejako som zišiel z cviku. Zas toto mám. Dobre, sme to musieť zmeniť. Neviem, prečo sa mi to za každým dohodí pri každom update. Neviem, hápem tomu, ale nevadí. No dobre. Mesto, to sa mi ľúbi zase preto, lebo teba nestiem. To si zoberiem na začiatok. A dúfam, že tu nájdem ešte niečo normálne. Pištolka, tá nikdy nesklamala. Náboje, ďakujem. Poprosím si náboje, pretože ja to tu všetko rozbiť. Teraz. Aj za toto sú XP-čka, že tu ničíte veci? No jasné, ale málo, len bola, čo som zase zebral. A daj mi to. Ja som to nezobral. Dobre. Kde vrčíš? A slajdneme sa. Ukáž, pokúkame si mesto. No, ja tam nikoho nevidím. Dobre, mám udičku, ale namiesto udičky chcem túto krásku. Ďakujem.
Na bojčeky, ukáž. A, nebudeme to si pobereme len oné muníciu, alebo všetko, čo tu nájdem. A pozrieme sa ešte po meste, kde čo je. Lekárničku dáme takto, okej. Daj mi toto. A kde si? Kámo, jak bro, hej. A kde je? Wow! Bože, za teba som musel vyblivnúť oni. Prečo? No dobre, nevadí. Ale máme jeden kill. To sa mi páči toto. Máme jeden kill. Nebojte, čakám. Tu som. No poď. Čo to tam vidím? Čo to tam vidím? Zlatá baňa. OK. Ukáž mi toto. No, môže byť sranda. No, až na to, že sa... Kde je boss? Idem na bossa? Idem na bossa, keď už aspoň nič iné. No poď, tu som, haló. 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 Nechcem job. Ďakujem. Stačí mi moja robota. No nevadí, idem sa nalútiť ešte. Okej. Okay. Náboje, super. Keď tu nemám oponentov, tak sa aspoň nalútim zatiaľ, ne? Nech nejdem na protivníkov. Rádno. Tu sa fajti. No nič, chlapci. Voz je dole. Keď už nič nie je, tak aspoň toto. Okej. Okay. Ale ježiš, toto není možné, to nemal to dole. To nemyslíš vážne. Ježiš, ja som si vôbec nevšimol, že životy mi vysnú. Ty kokse, ja som si to vôbec nevšimol. Do prdeli práce. Kokso, bod ma dal dole. Ja som si to vôbec nevšimol, že mi životy ubíra. Či miznú mi životy. Jaj, mám tak som. Mám tak, mám tak. Mám tak, čo už. Hrúza. Nevadí. Šíšte to dáme. Kde idem? Kámo, ale sa rozrastá tá lampa. Zase sem. Napadá sem vôbec vôľadom. Bude tu sranda? Bude. Aha, dinosaurus, idem sa povoziť. Daj pokoj! Dobre, idem preč. Tak nič. Tak nič. Poď sem, ucapím ťa. No, áno. Super. Level up. No, takže znova. Všetko sa nám pokašľalo. Tak musíme znova. Ale hádam to už do 5 bude všetko dobré. Bože, ja som jaký mantavý zostal v tejto hre. Jak mi to tedy dobre išlo teraz? Jak som to prestal hrať? Kámo, no ja sa k tomu budem musieť vrátiť. A? Máme hráčov? OK. Dinosaurik, teba nestiem, ty si ma minule porizol. A počkaj, že by niečo tady bylo. Aha, takže toto som nechcel. Dobre, dalo mi to hit. Super. Iba preč.
Kámo, keď ma dá dole z dinosauru, tak ma asi šláhne. Čo utekáš? Radca, babelec. On to vážne spravil. On to vážne spravil, že ma dá dinosauru z dole. Kámo, tak. Tomu sa hovorí, neser tigra na seres celú džunglu. Práve ja som nasral toho tigra teraz. Ja som nasral tigra teraz. No. Super, takto ten skin nezískam ani do zajtra. Hrúza. No nevadí. Toto bude nudná epizódka, ale tak. Tréning robí majstra. Pristanem presne na tom míste. No, na strome som pristal. Á, že by, vola, čo tu máme? Okej. Okay. Daj mi nieco. Z toto zbraňu sa zle uteká, ale tak. Keď už inšie nie. Čo robí toto? OK. Random veci ničím? Budú za to XPčka? Alebo? Počkaj, tam je voľaký dom čúrik, ideme sa tam pozrieť. A rybiška! Rybiška je tam! A broka, hezký. Daj mi broku, tam som ešte voľačo videl, voľakú zlatú truhličku. Voľako mu ju učorujem. Nepáni do vodopádu. Nie! No takže to máme vzťahu. Čiže tu mám voľakú tabuľu, na čo to je? Kaž. Zobral som voľakú úlohu. Neviem čo to je, a na čo to je, ale tak zobral som úlohu. Wow. Pekne. A mám na to koľko? 6 minút. A v tomto pásme. No že tu nikto není. A tu mi to voľado vybral. Kaž. Náboje, tých nikdy není málo. Toto si zoberiem, ďakujem. Osi, či turboagresor. A niečo kašlem na úlohu. Ideme hľadať oponenta nejakého. Motorečka. Daj. Hej, ukloni sa. Dám to. Nedám to! Hlavne, že stečka boli. Kam, toto bude ďalšia challenge, budeme tu jazdiť na motorkách. Wow! Kde si? Pekné. Veľa mi nechýbalo, teda povím. Musím sa hýlnuť. Nemôže sa hýlovať rýchlejší, prosím ťa? Lebo nám ide ona lajna. Wow, kámo. Zničil som to? Au. Dede, hej, to sa rozkokočil voľako. Wow! Kámo, ale sa dobre on nešoferuje. Dobre, pomaličky.
Máme volačo? Fajn. Logneme si. A už sme zase na stovke. Fajn. No. Ideme pozrieť túto hore, čo máme. Tu volačo. Wow, penáze, chalan. Daj, ty nemáš penáze, tak... To je pekne na figu, ale tak uvidíme. No, dobráš, dobráš. Kámo, zničil som si mašinu. Plá, plá, ohník, plá, plá. Hezký! Kámo, to čo máš? A to je ako čo? Wow, to nestiem. To nevyužijem. Dobre, máme dva z dvoch. No, keď to takto pôjde ďalej. Ja si myslím, že... Ale, bože! Predstavol sa mi to páčiť. Načo je hentá sranda? Jak to, že on má bota? Jak to, že on má bota? Ukáž, jak to funguje. To ideme, no, tam je veľa zaujímavých veciček. Do obchodu, prosím. Typujem, že zase tu nikto nebude. Rozbije všetky zmrzlinárske auta. Všetky zmrzlinárske auta rozbije. Čo nájdem? Toto nechcem. Udeť sa nechcem, aj keď vím, na čo je, ale nechcem ju. Ideme do obchodu, tuto. A pozrieme sa, aký majú sortiment. Prosím, dánske, pánske, spodné prádlo. No, takže čo by sme tu mohli mať? Si myslím, že asi nič. Takže ideme ďalej, ukáž, toto si zoberiem, lepšie ak hrať za vinklincom do oka, pištolku mať, to si zoberiem. Toto si zoberiem a toto si vymeníme namiesto tohto a... Osvedčili sa mi toto. Kámo, to dáva šlehy, brokovnička automat. Dobre. Počkaj, toto poprosím. Aspoň volačo. Toto si zoberiem, ďakujem. A ešte vycápeme toto. OK, to by sme mali. Modrá zbraň. No, môže byť. Tam mám možno 8 oných, ale tak... Hádam to nejako využijeme. Tu tam tancuješ veselo. Tani, tani. Ďakujem, neprosím. Okej, okay, by sme mali... Ešte toto si... No takže sú... Nábojov je tu jak naozaj. Keď tu je to vylútené, to som bol ja, alebo to bol niekto druhý. Máme tu ďalšie ten juice. Na to momentálne nechcem. Toto si zoberiem. Na čo ťa vymením? No, uvidíme. Vyskúšam ťa. Vyskúšam ťa, že uvidíme, čo dokážeš, hej? Či tu máme nejaké náboje? Aha, fasa. To máme vybraté. No fajn. Ešte nalútim všetko, čo sa bude dať. A uvidím. Po ceste nebudem sa vôbec zabávať, až zoberiem všetko. Všetko berem. Všetko berem. Čo sa hovorí, že... to je sprej? Alebo bublinková voda? Nechcem bublinkovú vodu, je to na figu. Voľa, čo som zebral, voľa, čo som zjedl. Thank you.
Tak ale už krabista. OK, Vločko to dostal. Vločko som akože zebral, ale netuším, že čo to je. Ty kokso, to čo mal? Exotickú zbraň, SMGčko. To kde zebral? Nie? Kámo, tak to som vedavý, za kedy dostanem ten ony. Takýmto štýlom. Kde zebral tú exotickú onu? Bože, toto ma tak sere. A slepica! A tam je lama! Poď sem! Ono sere náboje? Lama čo sere náboje? Nemôžem ju zničiť? Wow! To čo bolo? No, jasné. Moja mama! Áno, moja mama, čau. Čau, moja mama. Vyskoč tu! Vyskoč tu! Takže budú tu hráči. Nebude núdza o zábavičku. Bože, ale toto ma tak vytáča, to si musím zmeniť. Jungle, máme tu jungle, chlapci. Peniaze, daj mi peniaze, lebo peniaze sú dneskajšie dobe zacnosť. Logni si, daj si poranie do nosa, nech nemáš opicu ráno. Toto si pre istotu nabijeme, ešte zoberieme. Aj toto si zoberieme. Ukáž mi toto, tu môj krásku mi daj. Takto. A okej. No, takže čo tu máme? Počkaj, lekárničku nechcem. OK, dole. Aha, nie, osy. No poď. Mizni. Kámo, jak sa ich zbavím? Skočím do vody. To musí pomôcť. Čo máš pre mňa? Chcem ju? Nechcem. Nechcem, musel by som godbary minúť. No, toto sa bude hodiť. Ukáž? Looter. Aha, tam je. Nie, no veď preto. OK, hádam mi to bude stačiť. Kde sa strieľa, však nič neočujem. Čo je? Zad by som dole zaučal, jak oni. A to nechceme. No, že by to tady tu. Nič.
Neviem, či som spravil dobre, že som si to zobral, ale tak nikdy nevieš. A jump by start? Aby si mal silu? No dobre, takže nič. Ideme naspäť. Aspoň si to tu prejdem, keď už nič iné. Mám, ďakujem. Kámo, ale tie nové zbranie, to je akože pecka, ale tak... Začvachtaj si, tam bola rybiška. Bola to sa vrátev. To som zrovna nechcel, ale tak čo už. Nemám tam nič. No čo za flexi, ale nepodarilo sa. Máme tu bola čo? Ja. A hneď dvaja. Dobre. Ešte jeden tu bol. Ešte jeden. No kde si? Á, náboj ti tu nesmieme nehať. Tam si na streche. Jak si sa tam dostal? Ty kokso! Pomôcne. Takže chce to zmeniť zbrane. Žiadna brokovnica. No. Posledná hra. Už to hrám skoro 2 hodiny. A ešte som len dosiahol úroveň 3. Prečo? Počkaj, voľa čo vidím. Á, máme level, 2 levely som spravil. No super. No takže fajn. Pekné. Lože som zlikvidoval. A ideme sa farmiť. Ideme sa farmiť. No spíš to... A čo tu mám? Takže tu sa volá kde štrídla. Čo s tým mám ako spraviť? Au. To nebolo v pláne. No, samé hýlenice. Wow, tak toto bolo good. Počkaj, ale mám málo náboj, mal by som sa tu motať častejší. To nechcem, toto mi daj. Čo na ňom v trezore? Ó, peniaze. Ďalšie peniaze, ďakujem. Ja budem lovatý. Všetko to tu rozbije. OK, toto si poberiem, ďakujem. Á, kámo, tu je ale tých nábojov na streche veľa. Díky. Á, pardon, ale už ma omínalo v nose. Musel som si
kýchnu. OK, fajn. Čo máme tuto? Až? Náboje. Že čo je na vaťa sranda, že ja to teraz berem všetko. Dostanem na frak a figa z toho. No tam po ceste ešte bolo čo dobre nájdem. No, som dobral čo som mohol a za to mal len brokovnicu a pištol. Som zvedavý, či s tým bolo čo uhrám. Tu sa strieľa, hore! Dobre. No už chlapci, dorazil som vás. Smola hoši. Poberiem si čo môžem. A ideme ďal. Kámo, ty museli byť jaký nasraný. Hlavne ten chalanisko, čo akože vyhral. Ty musel byť jaký natratý. A ja si tu tak pohodičke lutím. A naraz takéto volačo. Čiže musím utekať, hneď tam, tam je zóna. Dobre, tak nič potom. No to potom sňahu sa ti volá ako neste. Víš čo, víš tu radšej dobre. Čiže tam som ide volá akého panáka. Tady to to asi nepr... Alebo? No tak sa ukáž. Tak ale kde sa ten kruh zužuje? A kde mám utekať? Utekať na dva rôzne smery. Okej, okay. Takže sme prešli z hladu sem, hej? Dobre. No, ja si myslím, že ešte by sa nám chcelo niečo lútiť. Takže niečo si... Nechám si len pištol, uvidíme, čo sa stane. Nechcem. Zelený. Wow, počkaj, počkaj. Že by tuto? Kámo, jaký adrenalín mám, hej. Tak ale... No nič, dámy a páni, na dnes to ukončíme. Dostal som sa na level... Koľko? 3? No žiadna sláva, bola to hrúza. Takže ak sa ti videjko páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj. A vidíme sa pri ďalšom challengeovom videu. Hovorím, dnes to bola hrúza. Čau.